Áno, Teatro Tatro. Tešíme sa, lebo sme mali predpremiéru v podstate majstra Margarety, ktoré sa tak úžasne, teraz sa budem chváliť, tak úžasne sa skúšalo, že ako nezávislé teatro, divadlo, ktoré má hercov aj z Národného divadla, aj z Astorky, aj z Andreja Bagara, aj z Karola Spišáka, rôzne zoskupenie hercov, vytvarníkov, ich detí, manželiek a psov. Tak znie oficiálne stanovy Teatra Tatra. Uh-huh. Takže sme mali tú možnosť, že sme si zavreli sme sa 3 dni, pozerali sme si filmy Bulgakova, pozerali sme si celý seriál, ako to Rusi natočili na novo, majstra Margaretu. A potom sme si dali pol roka oddych. V novembri sme išli na 4 dni do Moskvy, kde sme boli v tom byte, kde sme boli presne po tej ceste kadial, kde sa ten román odohráva a tak ďalej. No. Tam sme mali pani Primorská Jana sprevádzala. To ešte, že nedeláte třeba Vojnu a mír, to by ste sa pomlátili možno. Vy ste také dôslední ako takový opravdový v tej príprave. No, mohli sme si to dovoliť. V normálnom divadle to ani nemajú... Nie je tá možnosť, ani nie je na to čas, alebo nie sú na to peniaze. A my keď to rozplánujeme, čiže už v podstate to skúšame ako keby rok a pol, a ešte sme si odložili niektoré scény, ktoré sme buď nestihli dokostýmovať, alebo nestihli sme ich celkom doskúšať a nechceli sme si urobiť trapas, tak tie scény sa jednoducho preskočili oficiálna premiéra leto 2014. Jo, to teprv ako bude vlastne. Takže... No, už to robím 7 rokov, takže uvidíme, ako dlho ma to bude baviť a ako dlho bude mať ešte prácu, lebo to vlastne nezáleží na mne. No ne, a tak ono sa to pak posune, ne, jak som pochopil, že pak začnete předvádět třeba... Premoletky. Jarní kabáty. Ne? No, možno. Že, nebo nie, ale ja som... Jak to je? Spodní prádlo to je... Začiatelka? Nie. No takový, ako... Tak to nemôže robiť každý človek. Niektoré dievčatá nemajú proporčne, sú... To nevyzerá dobre na fotkách. Na spodné prádlo dievčatá musia mať prsia, pás a trošku aj... No tak prsia, pás by mělo mít každé dievče. Ale dobře, no a tak to nemôže dělat každá, ale pak teda sú ty normální modní. A pak, když už sú starší, tak môžou přejít na tyhle ty podzim, zima, jaro, léto. Teda léto ne právě, ale jaro, podzim. Môžu, určite. Klobouky, kabelky. To se dá dělat celý život. No a pak přejde rovnou na hole a... Jednou to tak bude určitě, že se bude říkat, proč by senior neměl mít svoji módu. Určitě vy se toho dožijete, že bude móda seniorů, čili vy možná už to budete moct dělat celý život. Je to možné, určitě. Však som vám chcela vysvětlit, že právě teraz se nějak vrátilo do módy, alebo dizajneri začali užívat modelky, které jsou teda staršie. Například vzorom je Daniela Peštová. To je krásná žena, která stále pracuje. No. Čiže už se to táhne přes 40 a pořád? Stále pracuje, áno. Ale ja sa musím povedať, že ja mám v štátoch jedného známeho, ktorý je kaderník, teda Češe, a tiež má doma prasa. To je móda. Možno. On od nej nic nechcel. Ten nemá zachraňovať lidi. Oni majú ako domáce zvieratko doma, žije no, s nimi to je móda, no. To ja som potom čet, že to je veľká móda, že je preinteligentní. Vám sa to zdá taky? Určite. Jako, jak se to projevuje, že chodí na záchod ven? No už aj to je prejav inteligencie. Dobře, no a co ještě? Je učenlivé. To jsem viděl. Sotva sedne. Je učenlivé, takže časem si sedne. No tak promiňte, to se psem mám za 3 měsíce hotový. Sedni, lehni, zůstaň. Aport. No, nie je to také jisté s tým psem. Já měl psa. Uměl i jiný povely. Botičky, to hlídal soupeři boty, aby se nepohnul. A já mohl být drzej, ten člověk, jak se pohnul, a on... dokonce jsem ho naučil i, když trpěl plynatostí, že mi dával najevo, že to přijde. Protože jsme s tím měli problémy v městské dopravě. Tak se vždycky otočil a dělal na mě...
Ja si to vyčítal. A ja mu vždycky botou takhle zacpal otvor. Pak sa mu cítil teplo na bote a pak nás vyhodili z triampe. Ale... Ona mu vadí hudba evidentne. Čiže on je neurotický ešte ke všemu. Takú hlučnú hudbu ešte sme nemali. Ja viem, a když s ním přijedete do akce, do zasypaný nejaký krajiny, tam budú bagry, budú dozery. Hele, on si chce lehnúť. Tak ja si to neviem predstaviť, ja myslím, že to prase na to není.